Priatelia, ja keď vidím podaktoré individuá z Progresívneho Slovenska, ktoré chodia do tých televíznych diskusí diskutovať o politike, tak rozmýšľam, či ich televízia pozýva na to, aby mala sledovanosť, pretože na ľudskej sprostosti sa ľudia najviac zabávajú. Alebo sa tam tí progresívci hlásia sami, aby ľuďom ukázali vlastnú sprostosť, ktoré môžu uveriť len tí najhlúpejší z hlúpych. Skákať do rečí, ako to robí napríklad taká Zuzanka Mesterová, by sa dalo odôvodniť buď zlou výchovou, normálne je to klamstvo, za účelom dominovať v konverzácii s človekom, s ktorým vedie rozhovor. Neklamte. Je toto možné? Alebo jednoducho z psychologického hľadiska, čiže dôvodom, čím úzkosť a nutkanie skákať do rečí slúži na to, aby človek nezabudol, čo chcel povedať a vyhol sa tak strate myšlienok. Čo znamená, že ak by sme sa takéhoto človeka po pol hodine spýtali, o čom bola reč, tak nám jednoducho nedokáže odpovedať. Lebo jeho zlosť a hnev, ktorý je sprevádzaný sklerózou, mu tú myšlienku z hlavy jednoducho vyhodí ako také poistky, ktoré pri vysokom odbere energie vyhodí istič a obmedzí taký prívod energie do zariadenia, čiže do mozgu. Samozrejme, tento prípad nie je ojedinelý, pretože vo včerajšej diskusii nás progresívna poslankyňa Tamarka Stohlová upozornila, že nejaký fanúšik jej poslal fotku s maslom s pripevneným zariadením proti krádeži. Toto je fotka, ktorú nám poslali obyvatelia, že sa maslo stalo luxusným tovarom, že sa musí takto chrániť v obchodoch pred krádežou. Chápem, že takéto zaradenie by sa hodilo práve poslancom Progresívneho Slovenska, aby im ten mozog náhodou niekto z hlavy neukradol, ale ukradnúť im z hlavy mozog je ako keď zlodej príde kradnúť do prázdnej špajze a vidí tam len prázdne regále. Nehovoriac o tom, že niekto zrejme využil jej naivitu, aby si tak urobil reklamu na maslo. Samozrejme nechýbali ani manipulatívne obrázky jašterov, reptiliánov, aby zosmiešnila vecov, ako je napríklad Soňa Peková. Toto sú reptiliáni, v ktorých verí Soňa Peková, ktorá je kľúčovou osobnosťou v našom zdravotníctve. Ktorá sa v minulosti neviedrila, že im verí, ale keďže nemá omantinelovaný mozog ako podaktoré individuá a nemehlá, a okrem svojej práce sa venuje aj čítaniu knížiek o svete ako takom, tak citácia reptiliánov a viacdimenzionálnych priestorov pochádza práve z knihy, ktorú čítala. Lenže českí overovatelia faktov, čiže manipulátori CZ, jej to privlastnili, ako keby tomu verila, a slovenské protištátne médiá pre jednoduchšie individuá s omantinovaným mozgom to podsunuli ako niečo, čo povedala ona. To je verejne dostupné. Nehovoriac o tom, že táto PSK povedala, že vďaka nej nemáme na Slovensku vakcíny. Vďaka nej tu nemáme vakcíny. Čiže také blúdy môže vyprávať len seberovným alebo tým, čo senožerú z IQ a la Veronika. Ako čerešničku na torte tu máme vodcu extrémistickej strany Progresívne Slovensko, koho iného ako Miška Šimečku, ktorého cieľom je nastoliť na Slovensku diktatúru podobnú Severnej Kórei. Nielen ohľadom ceny masla, o ktorom si myslí, že by jeho cenu mohla regulovať, ako sa mu zachce, ale diktovať každému, aké auto si má kúpiť, pretože sa nedokáže zmieriť s tým, že on má len nejakého lacného Volkswagena za 30 000. Svoje auto, na ktorom jazdím, Volkswagen Tiguan, teraz má niekde hodnotu okolo 30 000. A iní jazdia na športových autách za 50 000. Tak aby sme boli presní. Ide o auto Dodge Challenger Hellcat, teda 6-litrový motor, výkon vyše 500 koní, ktorý, aj keď bol zakúpený alebo registrovaný v roku 2017, má stále dnes hodnotu. Pozerali sme, bazári porovnávali cenu. Niekde okolo 50 000 eur. Čiže všetci do jedného jazdí na elektrických trabantoch s duhovými farbami. Napchávať sa paščekami z kobliek, aby sme skákali, ako on zapíska. A komplet všetci účes na Šimečku huliť trávu v rovnošate alebo polonahý ako takí hypisáci a debatovať o konci sveta spôsobený klimatickou krízou. Aby v tom zaostalom a depresívnom Šimečkovom progresívnom Slovensku nikto nikomu nič nezávidel. Samozrejme bez tetovačky, lebo jemu tatko nedovolil. Priatelia, po sociálnych sieťach sa už dlhšiu dobu šíria také videá jedného Alžírčana, ktorý sa cíti majstrom sveta vo futbale, pretože ľudia si z neho urobili celebritu nie preto, že vie hrať, ale preto, lebo žije v omyle byť majstrom sveta bez toho, aby si uvedomil, že ľudia si z neho len uťahujú. Presne ako v prípade poslancov Progresívneho Slovenska, ktorí si nedokážu uvedomiť, že tie usmievavé smejlíky, ktoré majú podstatu smy, nie sú pochválou za ich múdrosť, ale vyjadrením ľudí, ktorí sa zabávajú na ich sprostosti.
Samozrejme, okrem výnimiek s podobným inteligenčným kvocientom na úrovni DPH masla, ktorým, a keď povieš, že Rubiková kocka má len 6 strán a nie 7, tak oni si tú 7. stranu dokážu aj nakresliť. Priatelia, ak je progresívne Slovensko charakterizované nevychovanými nevzdelancami, šíriteľmi dezinformácií alebo závislujúcami, ako je taký Miško Šimečka a spol, ktorí si nedokážu zapamätať ani číslo trolejbusu, ktorým chodia do práce, tak si ani nechcem predstaviť, ako by vyzeralo Slovensko, ak by táto frustrovaná zmes odborníkov na všetko jedného dňa ovládla Slovensko. Priatelia, to by bolo všetko. Všetkým prajem príjemný zvyšok tohto večera. Majte sa krásne. Čaute.